Albo tu nie ma. Zajímavé. No. Dobre. Takže first and second and now Torx T45. Ešte je taký dlhý podľa mňa. Vidíš ho? No už je mimo. Asi. Vidí to poriadne. To už musí byť. Trošku toto. Dobre. Tu sú títo klešte. Jak s ním? Ja tak toto vytrhnem. Dobre. Tak už pôjde. Spodný ešte není, si predstav. Už je. A celkom dobre ide. Here and here. Here and here.
Počkaj, takže... Čo ja vím, no je to trošku na milimetre. O takto som povedal. Dobre. Teraz to bude pokus tento najhorší. Takto. A teraz toto tam musíme. Dobre. Super. Toto mi daj sem. Tak. Super, to šibano. Možno to tam dosť. Tak to nesedí dobre. Tento koný. Vidíte? Toto je keby bolo veľké. OK, točí. Dobre. To tam dám, len aby sme nezabudli. Štupel. Teraz si... Štrúnku ešte treba dať. Áno, a to potrebujem si hen tam sa dať asi. To je taká záhada, vieš. Nebude taká sranda, počkaj. Dobre. Dobre. Ticho. Nebúcha. Ne. Paterka. Tichunky. Now without noise.